čiže som to planér týmu Inside Games, Petr Martin. Momentálne sa nachádzam blízko Reloadu, hráme tu s týmom Lanku. Za nejaké 3 až 4 hodiny budeme hrať finále proti týmu Majestic Lions. A na túto Lanku sa veľmi teším a do finále snáď sa nám bude dariť. Proti týmu Extatus sme hrali dvakrát tým komp okolo Protectu, keď AD Carryčka. A v obidvoch hrách sa nám darilo, takže sme mali také 2-30 minútové hry a boli to docela čisté hry až na nejaké mini chybičky. Momentálne na budúci týždeň je akcia pri Otvorňa Kúl, Roku Liga, na ktorú sa chceme dostať. Postupujú iba finalisti a momentálne sme v top 3. Na scéne som asi 2,5 roka a príde mi, že to docela stagnuje. Pár nových hráčov sa ukáže, ale zase tých dobrých starých končia, že v tom nevidia potenciál. Ja si myslím, že to furt potenciál má, ale ide aj o to, aby tí hráči sa sami zapojili, komunikovali s divákmi a zväčšovali si fanbase, a to veľa hráčov proste nerobí. Pozdravujem svoj Necrofamily a fanúšikov či už IG alebo mojich na streame a dúfam, že vám budete držať palce aj v tomto finále.